Žiar nad Hronom je mladé priemyselné mesto, ktorého súčasná podoba vznikala so vznikom hlinikárskeho závodu v 50. rokoch 20. storočia. V tom čase vzniklo aj centrálne zásobovanie teplom. Vznikalo ako vedľajší produkt pri výrobe elektrickej energie a tepla pre priemyselný park. Od roku 2012 je centrálny zdroj výlučne na báze obnoviteľných zdrojov, v tomto prípade drevnej štiepky. Plyn sa používa už len ako záložný zdroj. Pravda, že aj obyvatelia nášho mesta a samotné mesto prispievajú k tomu, že uhlíková stopa nášho mesta sa výrazným spôsobom znižuje. Mestské objekty sú všetky energeticky už nastavené tak, aby sme dokázali ísť s trendom, ktorý je dnes moderný. V 2002 roku nastúpilo aj to, že sa pôvodné výmenníkové stanice, ktorých bolo pár v meste, vymenili za tzv. Domové odovzdávacie stanice. Čiže ideme výrazným spôsobom dopredu aj v oblasti centrálneho zásobovania teplom. Určite si predstavujem naše mesto ako moderné mesto, kde životné prostredie bude hrať prioritnú úlohu. Centrálne zásobovanie teplom považujem skutočne za dôležité pri znižovaní uhlíkovej stopy, práve preto, že ak by sme mali v meste 280 kotolní pre každý jeden bytový dom, tak skutočne to životné prostredie by dostalo zabrať. Dnes môžem skonštatovať, že okrem jedného jediného bytového domu sú všetky domy pripojené na centrálne zásobovanie teplom a verím, že to tak aj do budúcnosti zostane. Bolo by dobre, keby mesto pokračovalo v zmysle schválenej koncepcie, a teda vykurovania z centrálneho zdroja, čím zároveň prispiejeme v boji proti klimatickým zmenám. After all, we are all connected.